Keď som sa zoznámil s MSA Alatra, tak som pochopil, že na celej Zeme Guli je mnoho ľudí s dobrými úmyslami. Títo ľudia z rôznych vrstiev spoločnosti, ľudia rôznych národností, rôznych vierovyznaní, povolaní. V skutočnosti sú všetci príbuzní a veľmi blízki. Zvlášť, keď začínaš študovať, koľko veľa majú spoločného. Účastníci Alatra TV na celom svete realizujú obrovské množstvo zaujímavých projektov, relácií, ktoré patria k úplne odlišným oblastiam. Srdečne vás zdravíme. S vami Alatra TV Československo. The Alatra International Public Movement is that new age that everybody has been waiting. Debido a esto, todo lo que se realiza por el movimiento Alatra, eventos internacionales, conferencias, dane všetko jest otwarte dla wszystkich ludzi dobrej woli. Del movimento sociale internazionale Alatra vengono realizzati un gran numero di progetti. Menschen, die ich, die andere Teilnehmer, die ich bei EGB Alatra. Ուզգային հասարակական շարժում «Ալլատրա» շրջանակներում իրականացնում են բազմաթիվ հասարակական սոցիալական մշակութային ծրագրեր. Keď som sa prvýkrát stretol s MSH Alatra, pochopil som, že na celej Zemeguli je mnoho ľudí rôznych národností, vierovyznaní a povolaní s dobrými úmyslami. Existujú hinduisti, moslimovia, kresťania, budhisti. Všetci sú spojení spoločnou ideou, snahou o jednotu, nezávisle na národnosti, kaste alebo rase. MSH Alatra je tým miestom, kde sú láska, dobro a úprimnosť stelesnené v skutkoch ľudí v ich obyčajnom dni.